Prečo ľudia nedôverujú mainstreamovým médiám? No preto, lebo robia propagandu. Za uplynulé roky si mnohí ľudia všimli, že médiá hlavného prúdu nemajú za cieľ informovať verejnosť o tom, čo sa deje v parlamente, na úrade vlády, v zahraničnej politike, ale ich jediným cieľom je navnúcovať nejaký ten svoj správny názor verejnosti. Takto ladia svoje reportáže, takto ladia svoje články a ľudia to cítia, ľudia to vidia. Ďalšia vec, ktorá mnohým ľuďom vadí, je výber tém. Sú také témy, ktorým sa mainstreamové médiá, progresívna propaganda, ja to tak budem volať, venujú abnormálne aktívne. Tam tých politikov grillujú na dennej báze, tam stále padajú kritické otázky a fact-checking. Na druhej strane sú politici, a to sú hlavne politici progresívneho Slovenska, ale zároveň aj ďalší opoziční politici, kde kritické otázky nikdy nepadnú, kde mnohé témy sa zametajú pod koverec, ktoré nezapadajú do ich propagandy, alebo ktoré by vrhali možno zlé svetlo na týchto opozičných politikov. Ľudia to tiež vidia, nepáči sa im to a zároveň sa nepáči mnohým ľuďom aj to, že novinári týchto mainstreamových médií robia politických aktivistov, to znamená, že robia nadprácu namiesto politikov. Tu hovorím hlavne o strane Progresívne Slovensko, ku ktorým sa novinári správajú, ako keby boli ich nejakí helikoptéroví rodičia, že musia všetky prekážky, ktoré im prídu do cesty, nejakým spôsobom odstaviť, aby títo ľudia mohli pekne napredovať v kariérnom rebríčku. Takže vlastne prácu, ktorú by mali robiť títo politici, robia za nich novinári. A toto ľudia vidia a toto sa mnohým ľuďom nepáči. Zároveň jedným z hlavných znakov propagandy je aj to, že vkladajú negatívne emócie do svojich článkov, začína to už titulkami, ale je to aj vlastne v celom článku, ktoré majú navodzovať v ľuďoch negatívne emócie ako hnev, nenávisť alebo nejaká averzia voči istým politikom. Je to predovšetkým Robert Fico a strana Smer, ale aj voči politikom SNS alebo Hlasu, teda všetkým takým politikom, ktorí sú ich súperi alebo rivali. Tam sa snažia v ľuďoch vzbudiť tie negatívne emócie a ladia tie články a vyberajú tie témy na základe toho, aby týchto politikov nejakým spôsobom dali do nejakého negatívneho svetla. A toto tiež ľudia vidia, že tá demonizácia tých osobností, že to sa nezakladá na pravde, lebo tu nehovorím o tom, že Robert Fico nemá chyby, alebo politici Smeru nemajú chyby, ale tu ide o to, že tá kritika je už prehnaná a tá demonizácia tých osobností, tá stigmatizácia tých osobností politických súčasnej vládnej koalícii je už prehnaná a častokrát to nekorešponduje opäť s tou realitou, lebo ľudia s tými politikmi sa stretávajú, sledujú ich na sociálnych sieťach a vidia, že to neodzrkadľuje tú pravdu. Takže toto je to a hlavné dôvody, prečo ľudia nedôverujú týmto médiám a zároveň upozorňujem ešte na to nebezpečenstvo tej terminológie, ktorú používajú mafia a fašisti a takéto naozaj veľmi pejoratívne výrazy, ktorým opäť demonizujú tých politikov a snažia sa v tých ľuďoch vyvolať nenávisť a vôbec im nevadí, že sme tu mali atentát na premiéra, takže nevadí, že vedia o tom, že niektorí ich čitatelia sa môžu takýmto spôsobom sfanatizovať. Takže kým tieto médiá si budú myslieť to, čo si teraz myslia, že sú úžasní, dokonalí a všetko robia veľmi dobre. A tých ľudí, ktorí poukazujú na ich nedokonalosti, na ich chyby, kritizujú, linčujú, a to nie sú len z novinárskej sféry, keď dostanú nejakú kritiku, oni kritizujú politikov, rôznych intelektuálov, umelcov, ktorí sa náhodou niekde vyjadria kriticky voči týmto politickým aktivistom, tak kým oni budú reagovať šikanou, linčovaním a zosmiešňovaním tých ľudí, tak dovtedy sa táto situácia v médiách nezmení a všetko zostane v tých starých koľách. Takže čakám ešte stále tú sebareflexiu, ale myslím si, že kým budú títo šéfredaktori, ktorí sú v tých redakciách a tí novinári tam pracovať, ktorí sú teraz, ktorí si vybudovali imidž na tom, že nenávidia Fica a robia reportáže, ktoré sú doslova nenávistné reportáže voči politikom súčasnej vládnej koalície, tak títo ľudia nezmenia vlastne tú dôveryhodnosť tých médií, ale naďalej budú túto dôveryhodnosť médií na Slovensku znižovať.